Dnes budeme rozprávať o must-haves v audioprodukcii. V tomto videu zhrniem 3 firmy, ktoré by mali byť výbavou každého zvukového štúdia. Predávajú balíky, ktoré sú univerzálne a dajú sa použiť na rôzne účely. Od mixáže hudby až po postprodukciu zvuku a pre video. FabFilter je jeden z najobľúbenejších výrobcov pluginov na svete. Ich pluginy sú známe svojou vysokou kvalitou, intuitívnym rozhraním a hlavne svojím výkonom. Medzi moje najobľúbenejšie pluginy od FabFilter patria Pro Q3, čo je dynamický ekvalizér, Pro DS, čo je DSR a Saturn 2, čo je multiband saturátor. V portfóliu ich produktov sa nestratíš, čo potvrdzuje, že na každom plugine si dali veľmi záležať. Tip: určite si čekni videá o reverbe Pro R2. Odpadneš. Soundtoys sú ďalší legendárny výrobca pluginov, ktoré sú známe svojím vintage zvukom a širokou škálou možností. Medzi moje najobľúbenejšie pluginy od Soundtoys patria samozrejme dekapitátor a radiátor, saturátory, ktoré vám basu alebo bicie natlačia rovno do ksichtu. Ale častokrát môžeš na internete vidieť hudobných producentov pracovať s Mini Alter Boy, čo je malý pitch shifter, ktorý robí brutálnu robotu v reálnom čase. No a na záver je tu aj SideQ, čo je maličký, ale za to veľmi butikový ekvalizér, ktorý so stopami alebo grupami urobí strašné zázraky. No a na 3. mieste nemôžu proste chýbať známe Waves, čo je najväčší z výrobcov pluginov na svete. I medzi moje najobľúbenejšie pluginy aktuálne patrí Silk, čo je špeciálny trojpásmový komprimačný ekvalizér s pridaným obľúbeným extra kompresorom Airvox. Preluskať sa ich ponukou je povedzme nekonečné. Čo mi ale veľmi zaimponovalo, je, že pred pár rokmi urobila firma akciu a začala predávať pluginy po kusoch a akciovo k nim môžeš dostať ďalší zadarmo. Dôležité je vybrať si pluginy, ktoré vyhovujú vašim potrebám a vášmu workflow. Ak máte vy akékoľvek tipy na pluginy alebo otázky, neváhajte napísať do komentára, rád sa na to pozriem. Pre ďalšie newsky a tipy sleduj tento profil a nezabudni dať follow.